Dobrý deň. Milé Slovenky, drahí Slováci, otcovia a dcery, matky a synovia našej vlasti. Hovoríme tu o marazme, ktorý tu máme. Hovoríme tu o energiách. Tá najzákladnejšia energia, ktorú potrebujeme, je energia naša vlastná. Tú, ktorú si môžeme dať sami sebe a navzájom. Som hlboko presvedčený o tom, že máme mať v sebe silu a elán vital, aby sme sa mohli pozrieť pravde do očí. Aby sme vedeli svet popísať taký, aký je, a nie taký, aký nám ho simulujú médiá. Pár poznámok. Žijeme v presvedčení, že systém delby moci sa prenáša na zákonodárnu, výkonnú a súdnu moc, ale v skutočnosti hovoríme o mediokracii, o piatich najväčších médiách na svete, ktoré majú obrovskú moc spolu s dvoma svetovými spravodajskými agentúrami. Všade okolo nás sa hovorí o obetiach na Ukrajine, ale moja otázka je, prečo sa o tom nehovorilo už v roku 2014, keď ľudia zomierali na Donbase? Prečo sa nehovorilo, keď ľudia horeli v Odese? Bolo ticho! Hovoria o našich spojencoch. Ale títo spojenci nás už v roku 1938 predali Hitlerovi v Mníchovskej zrade. Presvedčali nás o povinnom očkovaní, o tom, že vakcína je sloboda, ale ich experimentálne preparáty vôbec nezabránili šíreniu ochorenia a spôsobovali smrť tisícom ľudí. Hovoria nám, že im záleží na občanoch Slovenska, ale pritom nás rozháňajú vodnými telami a puškami s gumovými projektilmi. Hovoria, keď sa hodí o vláde ľudu, ale pritom zakázali referenda. Hovoria o tom, ako nám a im teraz záleží na miery, ale pritom sú to práve Spojené štáty, ktoré stroja 11-krát viac ako Ruská federácia. Hovoria o miery, ale pritom dodávajú zbrane jednej z bojujúcich strán, arzenál zbraní a arzenál munície. Tých, ktorí hovoria a volajú po miery, tých označujú ako agentov ruskej propagandy. Uisťujú nás o slobode slova, ale nastolujú cenzúru a všetko, čo sa im nehodí, mažú, ničia a ľuďom, ktorí majú iný názor, rozkopnú dvere a posiela im tam komandá so samopalmi, ktorí mieria na naše deti. Hovoria o nenávisti. Hovoria o tom, ako sa šíri po internete. Ale práva väčšiny absolútne ignorujú. Hovoria o tom, aby sme uctievali väčšinu. To je v poriadku. Ale väčšinu a ich práva považujú za extrémizmus a hovoria nám biela čvarga. Nútia nás rešpektovať homosexualitu. Ale rodinám, kde sú matky, otcovia, dcery a synovia, tak tým sa vysmievajú a hrdia sa stričkami s nápisom JPMRDL. To je ich filozofia. Hovoria o nekonečnej ruskej rozpínavosti,
ale pritom sa napriek pôvodným dohodám stále viac a viac približujú k hraniciam Ruskej federácie. Hovoria o hodnotom o ukotvenom svete západnej civilizácie, hovoria o transparentnosti, ale pritom najvyšších predstaviteľov Európskej únie tajne odpočúvajú. Blahorečia o hodnotách západnej civilizácie a transparentnosti. Kážu o miery v Európe a medzinárodnom práve, ale bez mandátu Bezpečnostnej rady OSN v roku 1999 bombardovali Srbsko s 2500 obeťami. Vlastne o spravodlivom svete a rovnakých podmienkach pre všetkých presviečajú nás o firemnej zodpovednosti a tom, čo mu hovoria fair trade, aby sme sa zdelili s celým svetom. Ale pritom len v Európskej únii zlikvidujú 100 miliónov tón potravín ročne. Prosperity Európy postavili na lacných energiách, ktoré ešte stále dodávajú z Ruska. Ale pritom na Rusko uvalujú ďalšie a ďalšie sankcie. Nechávajú sa počuť, že anglosaské impéria získali majetok a moc svojimi výnimočnými schopnosťami, no oni v skutočnosti spoľahli na tom, že drancovali a kolonizovali celý svet. Zvyšujú ceny práv potravín, zvyšujú ceny energie. Aj ľuďom na pokraji biedy. Pričom menej ako 10% na vrchole pyramídy vlastní 90% majetku na celom svete. Presvedčuje nás o tom, že Slovensko nie je vyspelá demokracia. K tomu, aby sme dosiahli úroveň Švajčiarska, potrebujeme ešte veľmi, veľmi veľa času. Pritom zabúdajú, že tu, na našej rodnej zemi, sme boli schopní vládnuť si sami v občinách a državách vďaka múdrosti tých najčestnejších a najmúdrejších prirodzených autorít už dávno predtým, ako bola objavená Amerika. V tomto výpočte by som, priatelia, mohol pokračovať stále ďalej. Náš čas je limitovaný, ale dovolím si ešte jednu poznámku na záver. Od začiatku sme tu hovorili o energiách. Tou najzácnejšou, najzákladnejšou a najprirodzenejšou energiou je tá, ktorú si my môžeme dať navzájom. To je tá naša ľudská energia, vďaka ktorej ukážeme celému svetu aj tým, ktorí sú okolo nás, že držíme spolu. Skúste si navzájom podať ruky. Skúste to teraz spraviť, prosím. Skúste sa objať. Aspoň na chvíľku. Nech je to vidno. Toto je krásny pohľad. Toto je krásny pohľad. Odtiaľto je impuls do celého sveta, že Slovensko je toto tajúcim srdcom v strede Európy. Slovensko! Slovensko!